dávnych dobách žil jeden král menom Šahriár. Tak zasiahla ho nevera milovanej ženy, že srdce jeho stvrdlo na kameň. Odvtedy král mal krutý zvyk. Keď oženil sa, na druhý deň z rána dal ženu sťať. Raz nadchla srdce toho kráľa vezírova dcéra, spanilá Šahrazád. Všetci sa divia, že je živá, zdravá, čo ju šetrí král. Šahrazád usmieva sa potešená, veď na rozprávky král sa chytiť dal. I rozpráva mu ďalej noc čo noc. Šahrazád už má nad manželom moc. Ďalšiu z jej rozprávok vám povie znova. Nemusí ju poznať len onen král, veď oni patria všetkým nám. Príbehy, ktoré rozprávaš mi, milá Šahrazád, sú dobrým slovom pre ľudí dnešných i budúcich. Privrávajú sa nám všade rozprávkovom a volajú sa Tisíc za jedna noc. O čom mi dnes porozprávaš, milá? Drahý môj, teší ma tvoja otázka. Veď sľubuje mi ďalší dníček žitia. Zavďačím sa ti príbehom o láske. Keď dvaja jedno sú a jedno spolu cítia. Za dávno dávnych čias žil v krajine Širáz veľký kalif. Napriek zrelému veku, ktorého sa práve z milosti Božej dožil, trápil ho veľký bôd a postihla ho veľká skľúčenosť. Vznešený kalif, mocný vládca, odpusť vernému služobníkovi, ktorý už dlho vidí čierny mrak na tvojom čele a dovol, aby našiel... Mám v svojom srdci ranu, čo žiaden liek nezahojí. Rok za rokom pribúda a kráti sa môj pozemský čas. No nebesá mi nepožehnali potomka. Vládca môj, si požehnaním pre našu krajinu. Nech spravodlivý Allah dá ti dlhý život. Veď dozrel si len do mužného veku. Poznáš náš zákon. Po otcovi zasadne na trón syn. Inak hrozí krajine rozklad a skaza. Odpusť. O smrti kráľovnej už uplynuli roky. Všetok svoj život si venoval na rozkvet tejto krajiny a na seba si nepomyslel. Cnosti, ktoré ťa zdobia, by každá vznešená a krásna deva rada opetovala láskou. Čo to vravíš, vezír? V mojom veku. Pravdu? Láska je jediný liek, čo zacelí tvoju ranu. Vlasy mi pomaly zdobí už striebro.
Aj mocný strom potrebuje vlahu. Máš pravdu, múdry priateľu, iba že som ju doteraz nestretol. Lebo si nechcel, vládca môj. Tak... Znešený kalif, odpusť, ale pred dverami čaká kupec. Múdry Hasan. Čo, Hasan? Prach ciest do k nám už dlho nepriviedol, nech okamžite vstúpi. Hasan! Mám veľmi rád tohto vzdelaného a vznešeného muža. Vie tak pútavo rozprávať rôzne zaujímavé príbehy, čo na svojich cestách zažil alebo počul. Buď požehnaný, vládca. Vďaka Bohu, že nachádzam ťa v plnej mužnej sile. Vítaj, drahý priateľ. Nech Allah žehná tvoje kroky. Dal si na seba dlho čakať. Vraciam sa z ďalekých ciest, panie. No tak čo pekného si nám priniesol? Vzácny tovar z Indie, Číny, Alexandrie či Arménie. Alebo aspoň zo pár vtipných príbehov. A jeden z najkrajších kvetov Orientu, mocný kalif. Kvet? A či nezvedol ti cestami púšte? Nie, panie. A nakoľko si ceníš ten vzácny kvet Orientu? Veľmi vysoko, panie. Sám som ju kúpil za 2000 zlatých denárov. Je vzdelaná a má dokonalú výchovu. Putujem s ňou po cestách a krajinách pomaly druhý rok. Cesta ťa stála iste veľa dirhamov. No tak ukáž nám ten vzácny kvet. Kde zázračná príroda stvorila takú dokonalú krásu? To ti sama rozpovie, pane. Ale jej príbeh nie je veselý. Prineste rúcho pre vznešeného starca. Vládca môj, táto luna uberá sa k tvojmu nebu. Veď lune svedčí oveľa viacej zdobiť nebo ako zem. Preto ju tebe darujem. Nech žehná ti Allah, priateľ. Vezír, odovzdáš starcovi 10 000 denárov. Hlavný evnuch. Pane. Odved túto otrokyňu. Nech komorné ju ozdobia tak, ako si zaslúži jej krása. Zariate jej nádherné komnaty a uvedte ju do nich. Počúvam a poslúcham, pane. Zmy únavu a prach cie skôr, než zasadneme k stolu. A bude medzi nami chlieb a soľ. Poslalo ťa sem samé nebo. Vďaka, vzácny človek. A pojedli spolu chlieb a soľ na znak priateľstva. Hoď poznali sa už dávno. Potom ho kalif pohostil rôznymi vybranými jedlami, sladkosťami a nápojmi. Pritom múdry starec rozprával vtipné i smutné príbehy lásky, ktoré mal kalif veľmi rád. Ako ty, môj milovaný. Keď prišiel kupcov čas, vybral sa opäť na cestu. Zdalo sa, že kalif na otrokyňu Lailu zabudol. Až raz... Oh.
krásna, ako vidina z raja. Prečo tvoju tvár nezdobí úsmev, pani? Veľký kalif sa vracia z obchôdzky mesta. Pozri sa, pani. Prichádza pán času, veľký kalif. Prichádza pán času, veľký kalif. Kde rastú kvety tak vznešené a krásne ako ty? V krajine ďalekej, mne drahej, zvanej Sába. Kto odvážil sa vytrhnúť ten kvet z rodnej zeme? O, vládca času. Vtrhlo k nám vojsko. Spustošilo a vyplienilo našu zem. Odvliekli veľa detí a vznešených dcér spolu s korisťou. Tak stratila som všetko. Všetko, čo bolo mi drahé. Otca, mať i bratov. A bolesť stala sa mi údelom. Protiví sa mi každé násilie. Preto zdieľam tvoju bolesť. A čo bolo ďalej? Vďaka milosrdnému. V pravej chvíli objavil sa vznešený kupec Hasan. Vykúpil ma. A ako starostlivý otec chránil moju česť. Nech Allah požehná ctihodného starca. Kto dobrým skutkom zapíše sa do pamäti, ten zaslúži si úctu aj u detných detí, vraví básnik. Tvoje dobrotivé srdce je požehnaním pre tvoj ľud. Odpusť trúfalosť úbohej cudzinky, ktorá nie je hodná tvojho pohľadu. Nie. Tvoja reč nie je správna. Vstaň. Kto krásny je, ako prúd striebra. Kto čistú dušu má a múdru myseľ, ten nie je úbohý. Ako ťa volajú, krásna deva? Laila. Tak bolo u nás zvykom volať knižacie dcery. Laila. Laila. Tvoje oči sú ako noc. A tvár ako deň. Sadni si. Sadni. Veď rodom si mi roveň. Som iba tvoja otrokyňa. Nie som ti roveň. Ani múdrosťou. Ani vznešenosťou. Do
dostal som darom krásny kvet, čo naplňa mi oko i srdce. Po toľkých pustých rokoch mi opäť túžba klíči v duši. Sadni si. Nech je medzi nami chlieb a soľ. Počúvam a poslúcham, vládca môj. Si mladá ako svieže ráno. Dni života ti rany zahoja. Spravodlivých odmeň Allah dobrým osudom. Ničomník nech potresce sa svojim vlastným zlom. Raz sa iste, skôr či neskôr všetko poráta. A každé zlo časom stihne krutá odplata. Nie som hodná tvojej priazne, znešený pani. Ťažko je útrapy prežiť, ľahko však zabudnúť. Ak stretneš človeka, čo múdrym slovom obdarí ti sluch, a jeho dobrota stiera ti smútok z oka. Tak ako dieťaťu matky na ruka. A jeho dobrota stiera ti smútok z oka. Tak ako dieťaťu matky na ruka. Ťažko je útrapy prežiť, ľahko však zabudnúť. Ak stretneš človeka, čo múdrym slovom obdarí ti sluch, a jeho dobrota stiera ti smútok z oka. Tak ako dieťaťu matky na ruka. A jeho dobrota stiera ti smútok z oka. Tak ako dieťaťu matky na ruka. Ľúbezný tvoj hlas vyrovná sa tvojej kráse. A rozpaľuje moju myseľ zabudnutý cít. Ty stala si sa mojím údelom. Moja úcta i vďačnosť patria tebe, pane. Ak neprekážajú ti moje šediny, ja ponúkam ti moju ruku. Tvoje šediny múdro značia. Zdobia ťa viac ako ríce strie. Zaprisahám ťa pri Allahovi, ak môžeš ľúbiť ma napriek môjmu veku, daj mi jasnú odpoveď.
Ozvi sa mi, Lajla, krásna ako luna. Uver, že sa láskou k tebe zadúšam. Hruď rozpína sa sladkým citom plná. Staň sa mojou ženou a daruj mi syna. Za najväčší dar daný človeku od Boha. O pravoverní! Narodil sa následník veľkého králika! Vládcu Širázu! O pravoverní! Narodil sa následník veľkého kalifa! Vládcu Širáz! Nech milosrdný Boh žehná jeho kroky. Krajina má dediča, ako prikazuje náš zvyk. Priatelia moji verní, nech tento deň zapíše sa do našich srdc. Stalo sa, ako káže obyčaj. Po otcovi zasadne na trón syn. Vďaka milosrdnému. Nech chráni ho kroky. Dá mu statočné srdce a bystrium. Meno následníka je Ardašír. Narodil sa následník veľkého kalifa Ardašír. Ardašír! Výborne! Výborne! Pozri, vezír! Do víry prach ciest! Zistíme to, pane! Ardašír! Sarbazi, na kone! O, múdry Hasan! Konečne sa k nám vracia z ďalekých ciest! Buď pozdravený syn vládcu Širázu a jeho spanilej manželky Lajly. Vítam ťa, dôstojný Hasan. Bude nám cťou, ak príjmeš naše pohostenie
a zmiješ prach ciest. Porozprávaš nám, čo je nového v cudzích krajinách. Neviem sa už dočkať, oznámim to otcovi. Mal som v očiach pôvabného chlapca. A teraz je tu odvážny mladík. Som jeho učiteľom, ale už ma vo všetkom prečí. Bolo by na čase poobzerať sa po neveste, čo by mu bola rovná. Tento tvoj vtipný príbeh, drahý priateľu, si navždy vriem do pamäti. Nech Allah žehná tvoje kroky. Drahý Hasan, si múdry, znalý života, precestoval si mnohé cudzie krajiny a iste poznáš devu, čo by sa vyrovnala môjmu synovi pôvabnosťou, vzdelaním i šľachetnosťou. A naplnila láskou srdce nášho syna. Vieš, starče, že dávno ťa poctil dôverou náš vládca. Moje srdce je naplnené vďakou. V Perzii vládne mocný sultán Abdalkádír. A ten má dcéru krásnu ako vychádzajúci mesiac. Jej meno je Hayata Nufus, čo značí život duší. Lúbezná je celá, nôžky gazelie, štíhla je v páse, však boky má obléza se. Keď odhalí si tvár, slnko i mesiac zatieni. Zajacom svojim spraví každého, kto ju spozoruje. Zuby má ako perly bielostné a oči krásne, preskvostné. Pri Allahovi manžel znešený. Našemu synovi hodí sa len ona. A žiadna iná. Áno, otče môj. Len ona mi je osudom. Syn môj. Ešte si ju nevidel. Počul som, pane. Veď, že ucho sa často skôr zamiluje, než oko. Tak teda dobre. Ty, vezír môj, vypravíš sa i hneď do krajiny Perskej k sultánovi Abdalkádirovi. A požiadaš ho v mojom mene o ruku jeho spanilej céry pre následníka našej krajiny. Počúvam a poslúcham, vznešený vládca. Choď, choď, priateľ drahý, ale rýchlo sa vráť, lebo neistota ma mrazí. Ubehlo už 3 raz 30 dní a nezvíril sa v diaľke prach púšte, oznamujúci návrat vezíra. Nenáhli sa, synu milý, na čo taký chvat? Neboj sa, že utečie ti ten, koho máš rád. Nenáhli sa, synu, čo taký chvat? Neboj sa, že utečie ti ten, koho máš rád. Ach, mama. Cesta do Bieleho mesta je dlhá a namáhavá. Synček, máš horúce čelo. To láska horí vo mne. Veľká ako more, v ktorom nemožno dna ani brehu dosiahnuť. Trpezlivosť, synček. Je cnosť hodná muža. Nezabúdaj.
rodí sladké ovocie a kvitne ako rúža. Sultán Abdelkádir si kalifovho vezíra vypočul, no dceru pre princa nesľúbil. On sa odvážil odoprieť prosbu veľkého kalifa. Chýr, ktorý počul vezír, bol žiaľ pravdivý. Vraj Hayatanufus prechováva k mužom nenávisť. Nenávisť. A o Vidaji nechce ani počuť. Prečo? Neprenáhli sa, milovaný. Nechvátaj. Všetko si najskôr dobre porátaj. Vie žena, že násilie nemám rád. No nedám tupiť svoju česť. Vezír, nech zaraz volajú všetko moje vojsko. Vypravím sa do krajiny spupného sultána potrestať jeho urážku. Postoj, vznešený vezír. Povedal som. O mocný vládca a milovaný otec môj, vypočuj prosím moju reč. Neposielaj silu a moc tam, kde zvíťaziť má srdce. Ak pyšného sultána premôžeš, akú to bude mať cenu, keď zahynie veľa nevinných a princezná nás bude nenávidieť. Ty si ma učil, že násilím si nemožno vybojovať lásku, ba ani úctu. Čo teda chceš? Dovol mi, aby som túto úlohu splnil sám. Nepoznaný. Lepšie spoznám, ako získať srdce Hayatanufus. Pôjdem s tebou. S dovolením vládcu. Nuž. Dobre teda. Nezabudni, syn môj, že naše srdcia ťa budú očakávať. Počúvaj dobré rady. A vždy daj na výstraj. Vždy si vedz aj rozkázať. Môj drahý. Horúčku má z vyčerpania. Je mladý, nezvyklý na útrapy putovania. Ó, nech milosrdný ochráni jeho život a ukončí túto hroznú búrku. Dúfam, že Viliny pomôžu. Vietor dvíha piesok do vysokých závejov. Sarbazy už upevňujú stany. A kone? Treba ich zachrániť. Stoj, čo stojí. Máme málo ľudí. Odvolaj stráže. Počúvam a poslúcham. O, milosrdný Bože! Mihali sa blesky, vietor burácal. A sotva mesiac prešiel. Čuj len záhadu. Šťastlivo sa vzniesli k bránám Bagdadu. Zase si ma predbehol. Mám predsa najlepšieho koňa, priatelia. Letel ako splašený. Vyzerá to tu celkom dobre. Ale bola to strašná cesta. Tak to je. Tri miestnosti sú plné nášho vzácneho tovaru. Zajtra sa preoblečiem za kupca. Obývať musíme tu, v kupeckom cháne, aby sme sa neprezradili. Ráno pôjdem na bazár a prenajmem miestnosť. Tak, je to dobrá lesť.
Tak nepoznaný pozná mnohých. A pri troche šťastia nám ukážu cestu na sultánov dvor. A sedí Ardašír v obchode a koluna v splne. Chýr o krásnom kupcovi rozletel sa mestom ako blesk. Ubehlo už veľa dní a nič. Stále nič. Trpezlivosť. Treba vydržať. Vydržať? Dokedy? Hoci princezná nevychádza z paláca, musí sa o tebe dozvedieť. Ach, keby som vedel, ako sa dostať k Hayatanu Fus, urobím všetko. Všetko. Vezír môj. No tak. Salam. Aleikum. Sláva tomu, kto stvoril tvoju pôvabnú tvár. Salam aleikum, pani moja. Prosím, sadni si, kým splním tvoje prianie. Mladík môj ľúbi, ja chcem niečo, čo drahé je cenou a čo obšťastní zrak znešený. Musíš mi povedať, pre koho kupuješ, matička, aby som ti vedel podľa toho vybrať. Si múdry chlapče. Ja chcem niečo pre svoju pani Hayatanufus, dcéru sultána Abdalkádira, pána tejto krajiny. Príjmi tento darček z úprimného srdca, vzácna pani. Krásne. Naozaj hodné kráľovny. Akú má cenu? Veľkú. A preto vezmi ho. Ako dar. Odo mňa spanilej princeznej. A čomu mám vďačiť za tvoju preveľkú štedrosť? Veď synak, že úprimnosť je veľká cnosť. Pomáha ľuďom porozumieť si. Povedz úprimne, kto si a po čom túži tvoje srdce. Volám sa Ardašír. A do vašej krajiny som prišiel preto, lebo som zahorel láskou k sultánovej dcere, spanilej Hayatanufus. Pomôž mi, prosím, pani. Aspoň uvidieť jej tvár. Ach, pane, máš ušlachtilé spôsoby, reči pôvab. Ale zatínaš privysoko. Nezabúdaj, že si kupec. A Hayatanufus je sultánová dcéra. Je krásna. Krásna. A múdra. Ale nikt cudzí nesmie na nej spočinúť pohľadom. Prišiel by o hlavu. Ja som už dávno neprišiel. Ach, pane, rada by som ti pomohla, ale žiadaš nemožné. A chceš, nájdem ti cestičku k dcére emíra alebo vezíra. Matička, veľa si prežila, dobre poznáš zákony života.
Ak človeka rozbolí hlava, varí si obviaže koleno. Túžim len po Hayatanufus. Pre ňu som prekonal dlhú a strastiplnú cestu. Pre ňu sa humáram noc čo noc. Zľutuj sa a pomôž. Pri Bohu, chlapče, rada by som ti pomohla. Trhá mi srdce tvoja vrúcná reč, ale ako jej to mám povedať? Nevrav nič. Iba jej odovzdaj moje nádherné rúcho a tento lístok. Poď ku mne, ty moja krása. Čo sa na ňu môžu? Neboj sa ma. Pani moja, priniesla som ti niečo, čo má cenu celého kráľovstva. Čo sa preháňaš, ňaňa? Je od mladého kupca, na ktorého v celom svete nie je krajšieho. Pani naša? To je krásne. Je krásne. Krásne ako sen. Odkiaľ je ten kupec? Z krajín indických. Prišiel nedávno. Má otrokov a služobníctvo. A nevidela som nikoho dokonalejšieho. Okrem teba. Je mi to čudné, pestunka. Ako môže mať obyčajný kupec takýto skvost? Akú cenu ti povedal? Pri Allahovi kvietok môj spanili nepovedal cenu. Povedal len, ja nechcem peniaze. Je to dar odo mňa pre sultánovú dcéru, lebo sa nehodí pre nikoho iného okrem teba. A mal pravdu, si ako hviezda jagajúca sa na nebi. Ňaňa, tá nesmierna štedrosť vzbudzuje moje obavy. Prečo si sa ho neopýtala, či nemá nejaké želanie? Ale opýtala som sa, hviezdička moja, opýtala som sa, no. Máš nejaké želanie? A on? Mám želanie. A on? No čo je, jesť a stolovať. No, šup, šup, zabudli ste. Čo? Odovzdal mi toto. Ňaňa. Tak čo? Odovzdal mi podal mi len toto a povedal, odovzdaj to spanilej Hayatanufus. List? Ó, dcera kráľovská, ja pred tebou sa korím, ako sa temná noc korí pred úsvitom. Som pútnik zďaleka a láskou k tebe horím, a srdce zmámené sa zadúša tým citom. Kto je ten pes, čo odvážil sa osloviť sultánovu dcéru? Kde vzal tú smelosť posielať mi list? Len bohabojnosť mi bráni, aby som ho nedal skaličiť na výstrahu všetkým, ktorí si trúfajú zdvihnúť ku mne zrak. Pani moja, vari ťa ten cudzinec urazil. Blázon! Netušil, že môže prísť o hlavu. A čo, ak sa za jeho smelosť skrýva
veľká moc. Ako sa opovažuje vyznať sa mi s citou? Ako keby som bola uličnica. Bezočivec! Potratil rozum! Napíš mu, pani moja, že ak ešte raz sa odváži napísať ti, tak napíš mu, moja, napíš, napíš. Keby som sa nebala Boha jediného, dala by som ho na bráne trhoviska ukrižovať. Všetkým na výstrahu. To by nám tak ešte chýbalo. Napíš mu, pani moja, napíš a ja mu list nedodnesiem. Je blúznivec, kto od Luny si žiada lásku a činí cit. Vari mu Luna túžbu vyplní, biedníka môže iba pokoriť. Pán môj, nech dobrotivý nedopustí, aby plakali tvoje oči a trpelo tvoje čisté srdce. Lepšie by mi bolo zomrieť, ako žiť. Napíš jej znovu. A či ti odpovie, to už je moja starosť. Aj keby ma mal stihnúť trest. Nech Allah dá ti dlhý a šťastný život, dobrodinka moja. Ja sa ti Boha to odmení. Ďakujem. Odnášaš a prinášaš. Ak sa to niekto dozvie, je ohrozená moja česť. Bože, zavaruj. To by sa odvážilo tebe, čo len zle pomysliť. Holubienka moja. Nepoznáš môjho kráľovského otca. Joj, tak to ma nalákať. Zaslúžim si to. Prečítaj ten list a kruto skonči s tým psom kupeckým. Hoď krásnejší je, jak mesiac splne. Ó, pani, prinášam ti ľúbosť nezmenenú. Hoď za dar ľúbosti mi ponúkaš len smrť. Veď život bez teba už nemá pre mňa cenu. Akože si ťa mám zo srdca vytrhnúť. Daj hneď papiera tuž. Raz navždy umlčím jeho bezočivú trúfalosť. Tá dobrá starena odniesla a priniesla list zo 6 ráz. Vždy dostala bohatú odmenu a ja len kruté vyhrášky. Odkiaľ len pramení tá jej nenávisť. Darmo sa doma zmára môj drahý otec a matka. Všetko bolo zbytočné. Neklesaj na mysli, Ardašír. Veď v živote sa jednostaj všetko mení. Vieš čo? Mal by si sa prezvedieť u pestúnky príčinu princezninej nenávisti k mužom. Ako? Veď vravím ti, že pestúnka sa už dlho neukázala. A neviem, čo je s ňou.
Keď som jej priniesla posledný list, oborila sa na mňa, dala ma zbičovať a vyhnala ma zo zámku ako psa. Len čo som sa zviechala, pribehla som sem. Veľmi je mi ľúto, matička, čo zavinil som. Prezrad mi už len, prosím ťa, príčinu je nenávisti k mužom. Možno mi to, pani, ani neuveríš, ale ako je Boh nad nami, je to čistá pravda. Asi pred 2 rokmi sa Hayata Nufus prisnil sen. No, videla lovca, ako sype zrno a potom chytá holubov do siete. V sieti uviazol jeden holub. Nemohol sa stať ale chudáčik vymotať. Holubička sa vrátila, aby samčekovi pomohla. Onedlho holubička uviazla v sieti. No jej druh jej neprišiel pomôcť. Lovec ju chytil, usmrtil a zjedol. Tak to je teda príčina jej nenávisti. No, nech jej ale odpustí. Muži sú vraj sebeckí, krutí a samolúbi. Nechce o nich ani počuť. Ach, keby som bol aspoň uzrel jej spanilú tvár. Uzrieš. Čo nevidieť, uzrieš. Raz do roka, keď dozrie sladké ovocie. Chodieva krásna Hayata Nufus do záhrad, kam nik cudzí nesmie vkročiť. Vyšla nám konečne šťastná hviezda Ardašír. Teraz je rád na mne. Odložme šaty kupecké a obležme si skvostné rúcha. Prečo? Aký je tvoj plán? Uvidíš. Vzácni cudzinci, odpočíňte si v tieni záhrady, keď zmorila vás horúčava. A osviežte sa dúškom chladnej vody. Vďaka ti, dobrý človek. Je táto rajská záhrada tvoja? Kdeže, pane? Patrí vznešenej princezne Hayata Nufus. Tajná bránka vedie priamo do jej paláca. Kročiť sem nesmie nik. Ja som tu strážca. A koľko ti platia za službu? Každý mesiac 1 zlatý denár, prosím. Ako, to je málo. Ako môže starký z toho žiť? Prijala ho vy, pane, tak vznešený mladík a má toľký cit. Doma mám 8 detí a... Ubožiak, musíme mu pomôcť. No. Môj syn má pravdu. Páči sa nám táto záhrada. Ale aby sa stala miestom najkrajším, dám opraviť a vymaľovať tú rozkošnú, ale schátralú besiedku. Keď ju opravenú a vybielenú uvidí majiteľ, povie starče, že to si ty dal urobiť z oddanosti k nemu. Určite sa ti štedro odmení. Čo je príčinou tvojho rozhodnutia? Dozvieš sa. Vezmi si, dobrý človek, 500 zlatých denárov a zaopatri svoju rodinu. O, šľachetné knieža, o takom majetku sa mi ani len nesnívalo. Budeme sa denne modliť za teba a za tvojho šľachetného syna. Zostaň v pokoji, starec. Zajtra ráno privedie majstrov. Ďaká. Vezír ráno doviedol do záhrady najlepších majstrov. A do večera boli na kriedovo-bielých stenách besiedky namaľované výjavy sna Hayata Nufus. Nechápem zmysel toho činu. Pochopíš, keď ti zajtra dorozprávam ten príbeh.
Šahrazád. Chcem dozvedieť sa ten príbeh o láske dokonca. Ešte dnes. Počúvam a poslúcham, môj kráľ. Vieš, že nielen moje slová, ale aj môj život patria tebe. Hayata Nofus zabudla na cudzinca. Ale pestúnka jej veľmi chýbala. Slniečko moje spí. Ale to na oblohe už prešlo riadny kus cesty. Buď požehnaný, otec môj, veľký vládca. Hádaj, čo som ti dnes priniesol? Neviem. Pozri sa a uvidíš. Pani naša? Ovoci z mojej záhrady. Už dozrelo. Je čas na prechádzku v záhrada. Ach, otecko. Aký mrak zastrel moje slniečko? Nič. Nič, otec môj. Len ponáhľam sa do kúpeľa a potom práce mám veľa. Nech ti dá spravodlivý pekný deň. Mňa tiež čakajú povinnosti. Čo trápi tvoju dušu, pani moja? Veľká ľútosť, dôverničky moje. Ja kruto som sa zachovala k svojej pestúnke. Akože pôjdem do záhrad, keď nebude so mnou. Nik nepozná toľko tajomstiev o prírode a o živote. Len ona. Priúčala ma všetkému od malička vždy s múdrosťou a láskou. Odpusť jej, pani moja. A rozkáž nám priviesť ju sem. Choďte a určite ju privedte. Veď som už pre ňu prichystala čestné rúcho. Počúvame a poslúchame. Sám! Alejku! Pán môj, nadišla naša chvíľa. Konečne dobrodinka moja. Sláva vezírovi, že tak múdro konal. Navždy si ho uchovaj v svojom srdci. V mojom srdci má navždy miesto ten, kto pomohol mi. Navždy. Teraz zajdi do kúpeľa. Do kúpeľa. Navoňaj sa vodným olejom. Vodným olejom. A obleč si najskvostnejšie rúcho. Musíš uprosiť záhradníka, aby ťa v noci nechal v záhrade. Jeho srdce je mi naklonené. Srdce. S dobrým skutkom neotálaj. Keď pýtajú, vtedy dávaj. Nebudem šetriť, zlatomatička. No. Ráno zaschovaj za stromy. A keď poviem. Zašli nám Allah. Zašli nám Allah. Hojnosť milosti. Hojnosť milosti. A naveky zbav nás úzkosti, vyskoč v celej svojej kráse. V celej svojej kráse. Allah. Celkom som sa udýchala. Kráse. No. Bežím, Hayata. Salam. Aleikum. Salam. Pani naša, prichádza pestúnka. Nech vôjde. Kráľovská dcéra,
Na kom je vina? Na tebe či na mne? Vina som ja. A odpustiť prislúcha tebe. Slniečko moje. Jana, chýbala si mi. Veľmi. Prisahám pri Jalahovi starký, že neuzrie ma nik. Pane, keby kráľovská dcera zahliadla v záhrade, čo len ľudský tieň, prišiel by som o život. Spoľahni sa a toto odnes svojej rodine. Pane! Jalah nás opatruj. Kto ju tak nádherne dal vynoviť? Tvoj starý záhradník, z oddanosti a z úcty k tebe. Toľká obetavosť. Istotne ho to stálo veľa denárov. No, požičal si od kupcov. Požičal? Fatima, nech ich hneď dostaví sa záhradník. Áno, pani. A ty mi priprav 2000 zlatých denárov. Áno, pani. O, pani, odpust. O, ďakuj Bohu, starky, a modli sa za svoju pani. Urobil si jej veľkú radosť, že si dal tak pekne opraviť besiedku. A za tvoju vernosť vezmi tento mešec. O, nech sa Allah ti požená, pani. Pozri, ňaňa. Veď sú to výjavy z môjho sna? Vidím. Pestúnka moja. Pozri. Tento holub neborák zahynul, keď letel na pomoc svojej holubienke. A ja som mu tak kriudila. Vernosť je veľký dar, aj pre človeka, dcérenka. To anjeli Boží zjavili pravdu maliarom, čo mi v sne ostala utajená. Chvála Bohu, že sme ju poznali, lebo z nepoznania Hayata Nufus vznikajú veľké krivdy.
Hayatanufus, ak sa dvaja naozaj ľúbia, znášajú spolu všetko, dobre i zlé. Muž nadovšetko miluje svoju ženu a žena jeho. A jeden pre druhého všetkým sú. Láska. Čo je láska, nene? Láska je mocný cit, čo dáva človeku krídla. Čo spája osudy dvoch ľudí, čo dáva nový život. Láska je darom od Boha a preto je večná. Zašli nám Allah hojnosť milostí a na veky zbav nás úzkosti. Kto je to? Vidina? Alebo... To je ten, čo vyznával ti lásku. Ardašír, toto je dcéra kráľa času, Hayatanufus. Buď pozdravená, láska, mocnejšia ako smrť. O dcera kráľovská, ja pred tebou sa korím, ako sa temná noc korí pred úsvitom. Som pútnik zďaleka a láskou k tebe horím, a srdce zmámené sa zadúša tým citom. Je na čase, prevediem vás cez záhradu. Ja chcem ťa vidieť deň čo deň. A stále. To by nám tak ešte chýbalo. Keby sa to dozvedel sultán, všetci traja prídeme o hlavu. Poď, chlapče. A ja tam ofus, láska moja. Vezíra pošlem požiadať o tvoju ruku hneď zajtra. O chvíľu všade budú stráže. Oh, ty môj ľúbezný. Dnes v noci nezatvorím ani oko. To sa to odvážil, čo je len pozrieť na sultánovu dceru. Nenávisť k mužom pobehlica. Stráže! Odveďte obidvoch a odovzdajte chatovi. O, mocný sultán, zadrž svoj hnev. Hayatanufus je nevinná. Oče, nezabíjaj ho. Ak chceš, tak radšej zabij mňa. Bez neho môj život i tak nemá cenu. Znieša mi láca. Radšej zabij mňa ako tieto čisté výhonky. Čo mi poradíš, môj vezír? Môj vládca? Poškvrnili tvoju čest. Uštedrím, čo si zaslúžia. Mučenie a smrť. Ty úlistný pes! Tvoj! Stráže! Odvedte všetkých troch!
odtrkať zotnej hlavy. Aj tej pobehlici, ktorá sa ešte donedávna nazývala mojou dcérou. Ó, vznešený sultán! Do našej krajiny vtrhlo mohutné vojsko! Vojsko? Choď a prezveď sa, čo sa stalo. Ohluchol si, bratca, rýchlo! Poskajzem! Ty pes, pred mocným kalifom! Skloň sa pred mocným kalifom! Veľký kalif... Sultán Abdal Kádir ťa úctivo pozdravuje a rád by ti vyhovel vo všetkom, čo potrebuješ. Povedz svojmu pánovi, že sa mi z vašej krajiny už dlho nevracia môj milovaný syn Ardašír. Ardašír! Ajatan, láska moja. Ardašír! Ardašír. Prišiel som s veľkým vojskom. A ak sa mu tu stalo príkorie a ocitol sa v nebezpečenstve, rozvrátim vašu ríšu, ulúpim váš majetok a odvlečiem vaše ženy! Milosrdný, premocný kalif, zmiluj sa, zmiluj sa! To je synom veľkého kalifa, vrahu! Teda, je to ten chlapec, ktorého si dal sťať? Ty pes! Zazaštekata! Rýšlo, utekajte! Syna kalifovo, priveďte sem! Ak sa mu niečo stane, tak potom uvidíš, teraz sa prac! Ak sa mu niečo stane, tak koniec. Ó, vďaka najmilostivejšiemu Allahovi. Odpusť mi, syn môj, že som porušil tvoje práva. A neznižuj moju váhu svojho milostivého otca, najmocnejšieho kalifa. Počujem dobre? Kde je môj drahý otec? Vrav! Prišiel sem za tebou na čele ohromného vojska, aby ťa ochránil pred nebezpečenstvom. Odpusť mi, syn môj. Odpusť mi môj omyl. Oči moje, plačte, duša moja, žiaľ. Osud mi vzal lásku, skôr než mi ju dal. Karavána s milým ide do diali. A ja sa tu zmáram v krutom nošiali. Ja sa tu zmáram v krutom ošiali. Otec môj. Syn môj. Čas vznešený vládca sa už zľutoval a na radosť zmenil otcov ťažký žiaľ. Postriebril mi vlasy tuhľa šediny a ty na tom, synu, nie si bez viny. Teraz sa mi šťastím srdce rozpína, že po rokoch znovu hľadím na syna. Teraz sa mi šťastím srdce rozpína, že po rokoch znovu hľadím na syna.
Môj vládca, veľký kalif, zatúžil po príbuzenskom zväzku s vami a pýta pre svojho vznešeného syna Ardašíra, tvoju dcéru, drahocennú perlu Hayatan Nufus. Nič šťastnejšie ma nemohlo stretnúť, vznešený vezír. Ale nech odpovie moja dcéra sama. Rada sa podvolím želaniu múdreho kalifa i svojho srdca. Spísali svadobnú zmluvu medzi synom vládcu Širázu a dcérou sultána Abdalkádira. Skončili sa rozprávky tisíca a prvá. Prežili už stovky liet, obleteli celý svet, no ich sláva trvá.